Aj topánky treba upratať, že Monika? Nie. Tam má šnúrky, tá topánka má šnúrky, áno. Zaviaž. Zaviaž detkovi šnúrky, tak. Každá šnúrka je iná a inak chutí, že? Inak. Samozrejme. Ešte aj soplík je tečie. A dokonca ich strieda. Strieda. Že ktorá je lepšia. Tie čierne sú asi lepšie. Zapisy, čo si napapala? Monika. Je. Nechystaj sa, ty si teda dosť. Nie. Už máš dosť bacilov v hrdle. No, papať. Na schvál si to tam dáva, na schvál. Máme to dovoliť. Tak. Čo, máš málo bacilov? Keď to sa tak dobre žužle. Si jej spravíme doma špagety, také dlhé. Budeme musieť spraviť špagety, lebo tie šnúrky si dáva do úst. No vidíš? A keď spravíš špagety, tak sa s ním bude dohnúť. Monika. Nech si to vydáva, daj jej túto nejakú, počkaj, mám. Daj šnúrku nejakú. Mám. No. Také sú dobré? Není mňa. Také sú dobré? Vidíko, že mňam. Tu je. Aha. No. Čím viac ju budeš odhovárať, tým viac ti to bude jesť. To je, dúfam, že nie je papier. Nie, to je šnúrka. Ja. Jej. To je. Ale to nie je taká šnúrka, jak tatinková. No, nemá to zakončenie práve. Veď to. Pozri sa, nechce. Tak. Nech sa páči. A Na ja tu mám zdravie. čistú šnúrku. Počkaj, tu som mala čistú šnúrku. Pritom doma ich má na hranie. Pozri sa. Toto bola ešte nepoužitá. Jej. No poď. Ty. Toto ti sem tak uviažem, aby si to tak mala. Babča ti to tak urobí. Pravda, že dám ti ju. Čo, už si hladná? Moni, tu je, aha. Moni. Jej. To je šnúrka, poď, hopa. Dominkové sú zaujímavejšie. To často pánok. Tak Dominko má kvalitné šnúrky, no. Kričím mňam. Vlož tatínkovi a zober si svoju šnúrku. Keď tie topánky sú také zaujímavé, že? Moje nervy. Mňam. Tak.
šnúrky z tvojich topánok, keď mi nafotili. Obžužľavala šnúrky tvojich topánok. Tak to sú Nike, toto je. Nike, no. Vybrala si Nike. Daj si kúsok rohlíka. Tu je chlebík. Alebo nie chlebík, alebo rohlík. Tak si daj. Ale ako to tak chceš? Okno alebo plastom? Už nie. A z tej by ti bolo zle. Nebolo nám tam, teraz nič. Určite? Tak daj si teraz. Ja mám prázdny žalúdok. Protože máš Taká veľká budeš, áno? prázdny, to Taká nie je veľká? ale obávam sa, že urobím lotusovú pomazánku. No není už zapapali Žiadna? Čo? No, sír, jak to volá, bambino. Daj. A tá už není? Ne,